aké počasie máte radi cez leto? Keď je tak viac prší, je viac podmerka, alebo máte vyslovene radi vysoké teploty? Nemám vysoké teploty radi, nie. Tak akurát, no aj dneska je dobre. A ako sa chránite pred takými teplotami, že čo urobíte? No nechodím von. Som schovaná na chalupe. A máte tam nejakú klimatizáciu, alebo ako si... Nie, nemám, tam je fajn, to je drevenica. A keď sa to neotvára, tak je tam dobre. Čiže máte to také zaizolované? Áno, je to zaizolované, hej. A teraz, keď sa hovoria, že budú tie prognozy také, že bude teplejšie, že ako toto podľa vás idete vydržať? No, ja to vydržím. Aj doma, však vyluftujem ráno, potom pozatváram a je celkom dobre. Aké máte radi počasie cez leto? Skôr chladnejšie alebo teplejšie? Tak ako teraz, že fúka zatiahnuté, nemám rád teplú noc. A potom, keď sú také tie výpeky veľké, ako boli treba aj včera, alebo tak čo robíte preto, aby ste sa ochladili? Buď zostajem niekde, dokade je ventilačka, alebo sa idem povoziť s oknami otvorenými, alebo sa idem niekde hodiť do nejakého jazera, kúpať sa, nech je schladok, kľud. A máte nejaké klimatizované miestnosti? Tak dom máme klimatizovaný, pekne, chladno tam je, a na intraku moc nie, a to je jedno. A tak no. A keď sa idete schladiť, tak teda kam na to jazero chodievate? Čo sa nájde? My väčšinou kde som, pozriem si. Napríklad u nás doma, ja som z Martina, tak tam máme veľa rôznych prírodných jazier, alebo kde sa skaly ťažili, tak tam je najdržšie vody sú. Tu na Hodruši sme boli hore na Sandriku, v tom prvom jazierku, alebo na drži, alebo neviem čo to je. A väčšinou tak do nejakých tých jazier prírodných, nie je moc na kopaliska. A treba, keď sedíte v škole a je vám veľmi teplo, tak čo vám tak pomáha? Vydržať, ochladiť sa cez prestávku na vecko, namočiť si studenú do členky, trošku tvár si opachnúť a vydržať ďalšiu hodinu. Aké máte radi počasie v lete? No v lete je to tak, že týždeň nech prší a týždeň nech je pekne. A keď sú takéto vysokánske teploty, ako boli treba aj včera, že boli 35 stupňov, tak čo preto robíte, aby treba ste sa neprehrievali alebo niečo podobné? No keď sa už nedá, že nejako, že tak idem, behnem do nejakej cukrárni, dám si nejakú malinovku, ale nie studenú, lebo to je šok na telo. No tak si troška posedím a idem zase ďalej. A treba z doma, keď ste, máte čo ja viem, klimatizáciu alebo niečo? Nemám klimatizáciu, ale v obývačke máme tak chladno, alebo tak si dám záves, keď je teplo, tak si zastriem záves a tak už sedím, noha visia krátky a tak. A čo, využívate nejaké kúpele na nohy, alebo ja neviem, nejako inak sa ovlažujete, alebo niečo, čo, nejakú dobrú radu, že keď mi je teplo, že čo vám pomáha? Ovlažujem sa, idem, že do kúpelky umiem sa studenou vodou, no je to dobré. Tak. A teda chodíte sa ešte niekam kúpať, alebo cez leto? Ja nechodím, ja sa len doma kúpem, ako vo vani, ale ináč nikde sa... Čiže nejaké jazera, alebo niečo podobné? Nie, v tom prípade, že keď idem napríklad do kúpeľov, už v tých kúpeľach sú tie vaňové kúpele, tak tam hej, tam chodievam, no ale tak inak nie. Máte radi teplejšie leto? Asi takéto, ako sú teraz horúce teplo? Áno. Mám rada leto a mám rada teplo, pretože zimy si užijeme asi dosť, takže mám rada leto, mám rada teplo. Aj takéto, keď sú takéto extrémne teploty, že ako sa trebárs ochladzujete, ak vám to trebárs už je nepríjemné? Neviem, čo mám na to povedať, pretože máme veľmi dobrý dom, ktorý máme z rána slniečko a po obede už je chládok, takže mám akože možnosť byť aj na záhrade, alebo teda starám sa o kostol a tam je tak príjemný chládok, ktorý ma schladí, aj keby som nechcela. No. A treba v tom kostole, že keď chodí tam ľudia aj tak, že naozaj, že tak oddychnú do toho chládku? Určite, v letných mesiacoch, častokrát, hlavne cez víkendy, sú to akože turisti alebo chatári, ktorí prídu, pozrú si tú pamiatku, ale vlastne naozaj vnímajú počas toho aj toho tepla, že nie je len voda, kde si môžete oddychnúť a schladiť sa, ale že vlastne aj na takomto sakrálnom mieste určite je to také príjemné. A keď si spomenuli tú vodu, teraz keď si odmyslíte všetky povinnosti a môžete ísť treba k vode, tak kam chodívať? Aj sem na jazero, je to výborný relax, je to blízko, ste tam za 5 minút, akože oddychnete si, poplávate a idete naspäť domov. Aké máte radi počasie cez leto? Máte radi také tepla veľké? Viete čo? Ja som prekonal aj horúčavé veľké a aj všetko v poriadku.
Uh-huh. Aké máte radi počasie cez leto? Ako aj včera, teplo, horúco. Uh-huh. Čiže nevadí vám tieto vysoké teploty? Vôbec, nie. A nevadí vám, že teda je čím ďalej, tým viac sú teplejšie a viac... Nevadí mi to. A ako sa treba ochladzujete, keď je vám... Nie, ja sa nepotrebujem ochladzovať. Mne je dobre, ak mám rada slnko. A vášemu dieťaťu to tiež nevadí, že sú také teploty, alebo teda... Vadí, ale tak musí si zvykať, ešte bude horšie. A my bývame dokonca na veľkej lehote, tam je ešte dobre. Tam je vždy o tých 5-6 stupňov, a keď sme žarnovici, nie je dobre. Mne je tam zima, tu mi je dobre. Ja chcem... A čo sa týka domu, máte aj nejakú klimatizáciu alebo niečo, alebo ani vnútri vám nevadí teplo? Viete čo, máme bungalov, takže tam je normálne chladno a rekuperáciu, to je ako forma klimatizácie, takže nám je dobre. Mm-hmm. Mne je super, mne sa aj dobre spím, nie, nikdy z teplo. Mm-hmm. Takže. Takže vy by si privítali, keby bolo aj celé leto by mohlo byť kľudne 35 stupňov? Akože áno, mne je to, však zimy bolo dosť, si myslím, takže... Veď stále chodíme len v kabátoch, čo teraz, aha, jún, august, zase budeme len do jesene, takže nech je tak, ako je.